Vstúpte do našej Mixzóny. Mixzóna. O športe inak. Dnes večer s Marekom Skáčikom. Pekný večer, vítajte pri sledovaní Mixzóny. Aj počas letného obdobia sme si na vás našli čas. Dnes sa budeme rozprávať iba o plážovom futbale a ešte predtým, ako dáme reč s našimi hostiami, pozrieme si krátky príspevok. Chystá sa jedna z najväčších akcií u nás v Senci počas leta slnečných jazier, čo sa týka športu. Bude to vlastne dvojdňová akcia. V sobotu sa budú hrať zápasy v skupinách, v nedeľu sa budú hrať vyraďovačky a v sobotu večer máme prichystanú takú spoločnú, takú by som povedal veľkú party pre všetkých účastníkov na severe slnečných jazier. Mali by tu byť aj reprezentanti Slovenskej asociácie plážového futbalu, čiže budú vystupovať pod svojím tímom, za ktorý hrávajú. Takisto nám prislúbili účasť aj ďalšie mužstvá, ktoré minulý rok neboli. Takže uvidíme, že malo by to byť na veľmi vysokej úrovni. Príbuzný klasického futbalu sa síce neteší rovnakej popularite, ale divákom rozhodne má čo ponúknuť. Všetky tie akrobatické kúsky, čo tu môžeme vidieť a hovorím, je to trošku iné a párkrát som si to už zahral, takže viem, že je to veľmi náročný šport, hlavne fyzicky. Iná tá záťaž na tie nohy a hovorím, je tam ten kontakt, predsa nemajú tie chrániče, nemajú kopačky, hrajú na bosu, takže si myslím, že tu je to riziko možno väčšie ešte. Herná kvalita by teda nemala chýbať a núdza nebude ani o ďalšie lákadlá. Slnečné jazera ponúkajú u nás v Senci množstvo zaujímavých atrakcií, či už na vode alebo mimo nej, výborné bufety, hlavne pekné dievčatá. Ahojte, som Lubo Gudan. Chcel by som vás všetkých pozvať na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia na týchto našich seneckých slnečných jazerách a na svoje si určite prídu aj rodiny s deťmi. 1. júlový víkend sa to v Senci všetko rozpúta. Chystajú sa majstrovstvá Slovenska v plážovom futbale a práve preto by som v našom štúdiu chcel privítať našich dnešných hostí. Michala Božíka, ktorý je prezidentom Slovenskej asociácie plážového futbalu, Juraja Gubániho, ktorý je hlavným organizátorom, a Pavla Bureša, ktorý je reprezentantom Slovenska v plážovom futbale. Páni, vítajte. Tak aké budú majstrovstvá Slovenska? Skončila už registrácia alebo ešte šanca sa prihlásiť do tohto turnaja? Tak registrácia skončila 30. júna o polnoci, ale samozrejme ponúkli sme ešte možnosť klubom, ktoré by mali záujem. Čo sa týka regionálnych zväzov, bol poslaný mail na regionálne zväzy, aby sa mohli ešte prihlásiť. V prípade, že sa neprihlásia ešte ďalšie 4 tímy, je možnosť dohlásenia sa ďalších tímov. Koľký je to ročník? Toto je 7. ročník majstrovstiev Slovenska v plážovom futbale a na Seneckých jazerách 2. Koľko tímov sa prihlási alebo môže sa prihlásiť? Vieme, že tam sú alebo budú udelené aj 4 divoké karty. Čo to znamená? 4 tie divoké karty vlastne sme nechali alebo rezervovali sme pre tie regionálne tímy a prihlásiť sa môže 16 tímov. Momentálne zatiaľ je prihlásených 12. Tie 4 karty budú pre nejakých bývalých reprezentantov, ktorí sú ochotní dať dokopy nejaké celebritné tímy, alebo ako to bude? Je to možné. Necháme sa prekvapiť. V Senci sa to všetko uskutoční. Plážový futbal má okrem Senca kde nejaké také oporné body na Slovensku, ak to tak vieme zhrnúť? Vo Zvolene je jedno ihrisko, ktoré je vhodné pre plážový futbal, to znamená, že spĺňa rozmery, pretože to je asi najväčší problém, aby to ihrisko bolo dostatočne veľké, keďže je to niekoľkonásobne väčšie ako napríklad ihrisko pre plážový volejbal. Na východe bolo vybudované jedno ihrisko vo Veľkom Mederi a od minulého roka aj v Senci. Takže sa tešíme tomu, že v Senci to naozaj nadobúda väčšie rozmery ako doteraz po minulé ročníky. V štúdiu máme aj minuloročného víťaza Pavla Bureša, s ktorým tímom ste vyhrali a máte rovnaké ambície aj v tomto roku? Vyhrali sme s Hartkom Bratislava a samozrejme máme tie najvyššie ambície a chceme to obhájiť tento rok. Už minulý rok bolo v Senci podobné podujatie. V čom bude toto lepšie? Alebo na čo sa pripravujete? Že čím to chcete trošku pozdvihnúť ešte? Tak chceme to pozdvihnúť hlavne tou aj kvalitou mužstiev, aj väčším počtom mužstiev. Minulý rok bolo 12 mužstiev. Tento rok to bude dvojdňová akcia. V sobotu sa budú hrať zápasy v skupinách. V nedeľu budú tie vyraďovačky, ak to bolo už spomenuté. No a samozrejme bude tam sprievodný program, ktorý bude veľmi zaujímavý. Čo sa týka hlavne aj tej sobotnejšej veľkej tej akcie, tej party, ktorá patrí neodmysliteľne aj k tomuto plážovému futbalu.
No a ďalším takým spestrením bude zaujímavá tombola, ktorá bude pre všetkých účastníkov majstrovstiev Slovenska alebo prípadne aj divákov, ktorí si budú môcť zakúpiť lístky a budú tam veľmi zaujímavé ceny. Aké sú odmeny pre ten víťazný tím alebo aká je motivácia vyhrať majstrovstvá Slovenska? Je šanca tak, ako to býva v niektorých tých domácich súťažiach, že potom sa môžu ukázať aj na medzinárodnej scéne? Čo sa týka tej motivácie, samozrejme sú tam jednotlivé ceny, trofeje, potom aj našich jednotlivých partnerov ďalšie vecné ceny. No a samozrejme, každé mužstvo, v ktorom sa ukážu na dobrí hráči a už by to mala byť, myslím si, pre nich dobrá motivácia je dostať sa do reprezentácie. Čiže toto by, myslím, bola byť taká najväčšia odmena pre tých. Otázka je pre reprezentanta Slovenska. Teraz Bratislava a celé Slovensko straší dážď a zlé horšie počasie. Aké je ideálne počasie na plážový futbal a ak bude pršať, ako sa s tým viete vysporiadať? Tak ideálne počasie je samozrejme slnko pre plážového futbalistu. Vysporiadať sa vieme s tým zlým počasím tak, že treba to odohrať. Keď sa začne hrať a neprší, je to v poriadku. Počas zápasu, keď sa začne spustiť lejak alebo niečo, tak je na rozhodcovi, ako to posúdi. Takže pri tom normálnom futbale je to asi takisto. Aký je systém majstrovstiev? Mali by byť vlastne ako mužstvo rozdelené do 4 skupín, po 4 týmy, každý hrá s každým a potom vlastne postupujú prvé 2 týmy do štvrťfinále. Funguje aj nejaká extraliga na Slovensku v plážovom futbale, alebo ako vieme ohraničiť tú sezónu, že odkedy dokedy sa hrá plážový futbal? Plážový futbal na Slovensku je ohraničený naozaj len niekoľkými turnajmi, ktoré sa odohrajú počas tej letnej sezóny, ale aj počas zimnej sezóny. Napríklad majster Slovenska je pozývaný na obdobu Champions League, to znamená európsku súťaž, alebo sa môže zúčastniť niektorých halových turnajov, ktoré sú teda prevažne v zahraničí, len v zahraničí. Na týchto majstrovstvách Slovenska počas víkendu budú len domáce slovenské týmy, alebo môžeme tam čakať, že to budú také otvorené majstrovstvá? Zatiaľ sme to nechali, ako čo sa týka vlastne domácich majstrovstiev, čiže iba slovenské týmy. Plážový futbal je vhodný doplnok pre klasického futbalistu, alebo to už beriete, že 50-50, že hráte aj klasický futbal a takisto aj plážový? Viete čo, plážový futbal je veľmi, čo sa týka to doplňujúci, čo sa týka na kondíciu a stabilitu, je to vynikajúca vec pre každého futbalistu, takže určite to vrelo odporúčam každému si vyskúšať. Čo sa týka kondície, je to veľmi náročné oproti normálnemu futbalu, takže určite áno, je to. Viem, že pri plážovom volejbale sa rozprávajú také veci, že tým klasickým volejbalistom to tréneri zakazujú, že sa skracujú šlaky a podobne. Aj vás takto strašia tréneri? Viete čo, ani nie je zatiaľ, takže chvála Bohu, nemáme s tým nikde zlé skúsenosti. Práve naopak, je to príjemná skúsenosť ten plážový futbal. K futbalu patria aj zranenia. Páni, vám sa stali nejaké také zásadné a ťažké zranenia pri tomto plážovom futbale, alebo až tak veľmi nehrozia? Pri tomto plážovom nie, pretože je to menej kontaktný šport ako normálny futbal, takže ako hovorím, je to určite lepšie pre toho futbalistu plážový futbal si skúsiť a zahrať na vlastnej koži. Páni, vy ste ako na tom? Ja som mal natrhnuté klubové púzdro na palci, ale to bola skôr moja chyba, že som išiel do zbytočného súboja. Boli nejaké menšie šrámy, by som povedal, takto šlenkom, ale inak v pohode. Odkedy sa dá nejak datovať história plážového futbalu na Slovensku? Od roku 2007, keď bola založená Slovenská asociácia plážového futbalu a v podstate vznikol prvý turnaj na Slovensku. Viem, že v tých začiatkoch pomáhal aj Dušan Titel, myslím hlavne asi teda s propagáciou. Máte v súčasnosti aj nejaké také osobnosti, napríklad v Čechách k tomu dosť pomohol Honzo Koller, ktorý reprezentoval Česko, ako je to na Slovensku? Na Slovensku momentálne nie je žiadna futbalová osobnosť, ktorá by sa teda rada pripojila k tomuto športu, takže radi uvítame hociakého záujemcu, ktorý dobrovoľne a s chuťou príde hrať plážový futbal. Ako funguje slovenská plážová futbalová reprezentácia, ak to tak vieme pomenovať? Zúčastňujeme sa niekoľkých turnajov v rámci roka. Či už sú to zimné turnaje v Čechách, alebo turnaj na medzinárodnej úrovni v Rakúsku. Zaujímavý bude tento rok tým, že v Linci, tak ako každoročne sa zúčastníme medzinárodného turnaja v plážovom futbale za účasti zase zaujímavých súperov, ako minulý rok bolo Tahiti alebo Švajčiarsko, čo je svetová trieda. A v septembri sa slovenská reprezentácia zúčastní kvalifikácie majstrovstiev sveta v plážovom futbale, ktorá sa bude konať v talianskom Jesole. Ako sa vytvára celá tá reprezentácia, nominácia a podobne? Kto je tréner a ako zohľadňuje kritériá, ktorých hráčov vyberie do národného tímu?
Vo futbale sú možno viac ako určité technické zdatnosti veľmi dôležité skúsenosti. To znamená, že ten hráč musí poznať systém tej hry, musí vedieť niektoré tie nuancy, ktoré plážový futbal má, pretože napriek tomu, že sa to javí ako rovnaký šport alebo podobný šport, je zásadne odlišný, čo sa pravidel týka a takého spôsobu hry základného. Ale aj tieto majstrovstvá Slovenska, ktoré budú prebiehať v Senci, budú priestor na to, aby reprezentačný tréner mohol vybrať z niektorých nováčikov, povedzme, úspešných adeptov na reprezentačný dres. A tým pádom sa takýto hráč môže zúčastniť aj spomínaných kvalifikácií majstrovstiev sveta. Tá partia v národnom týme je tvorená z koľkých hráčov a ako, ja neviem, možno 15-16 roční takíto mladí chalani sa tam vedia dostať? Je to postavené na skúsenejších borcoch, ktorí majú niečo odohraté aj vo futbale? Tak je to výhoda určite, keď je ten chalanisko futbalista, ale tak nie je to zásada. Takže a 15-16 roční určite by sme privítali či prezident plážového futbalu, pretože je tam nejaká tam predpoklad toho, že by mohol to troška podvihnúť ten plážový futbal. A kritéria k tomu sú nie žiadne. Proste musí byť šikovný, mať záujem a musí sa prihlásiť k nám. Je plážový futbal viac o kreativite ako o taktike? Viete čo, práve že taktika je tam dosť dôležitá. Možno aj viac, jak pri normálnom futbale. Takže je to viac tá taktická. Keď sme videli aj ten úvodný príspevok, tak tam boli nejaké technické finesy, rôzne nožničky a podobne. Dá sa to nejak nacvičiť aj na nečisto, že proste ste možno na nejakej trampolíne a tam skúšate, že ako zakončíte, alebo skúšate to už rovno na piesku? Viete čo, asi na piesku. Takže tam takúto možnosť zatiaľ nemáme. Neviem, či niekde v Európe niečo také je, že sa to dá skúsiť inde. Neviem, či by to bolo vhodné vôbec to skúšať na nejaké trampolíne, keďže odraz z piesku, samotný odraz je úplne iný ako povedzme z tvrdej rovnej plochy na tráve, to božne na trampolíne, takže ja si myslím, že je potrebné to skúšať práve na piesku a človek nemusí mať obavu o nejaké zranenie, keďže na tom piesku sa mu v zásade, ak veľmi zle nedopadne, nemá čo stať. Čo je ťažšie, prejsť z klasického ihriska na piesok, alebo potom, keď z piesku sa vrácate opäť na trávu? Viete čo, práve že asi na ten piesok, prechod na ten piesok. Hej. Čom je to komplikovanejšie? No hlavne v tej kondičke. človek ju nemá takto pocitne hneď pri prvom šprinte, takže je to naozaj, je to... My sme spomenuli aj mládeže, ako sa môže zaangažovať, povedzme, do reprezentačného tímu. Počas víkendu na majstrovstvách Slovenska bude tam priestor aj pre mladšie ročníky? Teraz pre mladšie ročníky nie je tam priestor, ale v Senci sa snažíme troška podporiť tento plážový futbal aj v rámci škôl. Teraz dokonca vlastne zábery, ktoré sú na obrazovke, sú vlastne z finále detskej futbalovej miniligy Senca. Bolo to vlastne vyvrcholenie tohto nášho celého ročníka 2013-2014 a deti zo základných škôl, starší a mladší žiaci, sú to vlastne dve súťaže a hrali vlastne tento finálový deň na plážovom ihrisku. Čiže chytilo ich to a pevne veríme teda, že ich to ďalej posunie a tam by mohol byť nejaký ten predpoklad základu pre tú reprezentáciu. Zatiaľ to vyzerá, že Senec by mohol byť takým hlavným mestom plážového futbalu na Slovensku? Bol by som rád, ako aj za mesto Senec, určite. A pevne veríme, keď máme Národné tréningové centrum v Senci, že by mohlo byť aj teda nejaké národné reprezentačné miesto pre reprezentáciu. Máte aj takú víziu do budúcnosti urobiť Senec ako nejakým takým hlavným mestom pre vás? Čo sa týka plážového futbalu, určite. Pracujeme na tom, snažíme sa každý rok zveľaďovať ihrisko, ktoré vzniklo teda za podpory teda mesta Senec a klubu Pikár Senec, ktoré vlastní toto ihrisko, ktoré má vlastne v dlhodobom prenajme. Tento rok nám tam pribudla nová tribúna, zatiaľ z jednej časti pre 130 divákov, ktorá tam je daná už od tohto víkendu, kde vlastne testovali fanúšikovia plážovej hádzanej, kde sa odohrala v Senci plážová hádzana. No a teraz bude mať takú ostrú previerku na týchto majstrovstvách. Ako funguje spolupráca so Slovenským futbalovým zväzom? Pomáhajú vám v niektorých aktivitách? Áno, čo sa týka reprezentačných aktivít, tak musím povedať, že nám poskytujú určité technické zabezpečenie a takú kooperáciu možno v nejakých prípravných jednaniach a podobne. Takže to musíme len chváliť. Samozrejme, ako v každom inom športe, tak trpíme teda akútnym nedostatkom financií
Klasický slovenský problém. To si myslím, že nie je len problém plážového futbalu, ale všeobecne, ako ste spomínali, všetkých malých športov. Ale verím, že hlavne teda verím kvôli tomu vrcholu sezóny, čo bude tá kvalifikácia, že sa všetko podarí naplniť tak, ako teda dúfame a veríme. A ak ešte teda môžem sa pripojiť k predošlej otázke, čo sa týka Senca ako nejakého centra plážového futbalu na Slovensku, tak musím povedať, že tá spolupráca s mestom Senec, zastupovaná pánom Gubánim a ostatnými ľuďmi, ktorí sa venujú tým plážovým športom na Slnečných jazerách, je veľmi dobrá a okrem nejakého technického zabezpečenia, ktoré sme im tam my poskytovali a takej tej organizačnej podpory a podobne, tak tam vzniká kolektív naozaj skvelých ľudí, ktorým sa ten šport páči a ten náš cieľ, ktorý bol od začiatku daný, že radi by sme ho rozšírili už aj do tých mladších kategórií, aby sme perspektívne rozvíjali ten šport od útleho detstva a potom vychovali v podstate profesionálnych športovcov, ktorí budú špecialisti na tento šport, tak to sa v zásade začína dariť. Takže... Kedy ste si povedali, že treba zorganizovať alebo zriadiť takúto asociáciu plážového futbalu, že kedy ste už cítili potrebu, že mali by ste byť nejak organizovane? Tá potreba vznikla prirodzene, tak ako každý iný šport, proste otvoril to tu človek, ktorému sa ten šport zapáčil v zahraničí a zapáčil sa mu nápad proste vytvoriť alebo nájsť určitú cestu pre tento šport aj na Slovensku. Napriek tomu, že nie sme prímorská krajina, tak mne sa práve tým páči prostredie Slnečných jazier, pretože to má pre mňa všetky charakteristiky takého prímorského letoviska. Spomínali ste tú kvalifikáciu, ktorá bude v septembri. V doterajších tých rokoch, aké sú najväčšie úspechy slovenskej reprezentácie, respektíve na čo ste tak fakt pyšní? Začneme vami, potom reprezentant môže povedať. No ja osobne som možno pyšný na nejaké výsledky, napríklad z toho Lincu, kde sme skončili druhý za naozaj náročné účasti niektorých našich súperov. Vyslovene to boli niektoré možno zápasy alebo momenty, kedy muž to dokázalo otočiť pri prehre o 2 alebo o 3 góly a postúpili sme do finále. A zaujímavé sú vždy pre nás zápasy s Čechmi, čo možno aj Paolo Bureš potvrdí, že to má vždy proste nejaký iný náboj, inú iskru. A už tá bilancia s nimi nie je taká hrozivá, ako bola v minulosti. Musím povedať, že už v dnešnej dobe alebo v posledných rokoch sa im naozaj nielen vyrovnávame, ale v niektorých ohľadoch a nielen výsledkovo sme ich niekoľkokrát predčili. Takže... Ako je to u Pavla Bureša? Mám ten istý názor ako Mišo Božík, takže naozaj tá rivalita medzi nami a Čechmi je, ako v každom inom športe, naozaj taká silná. A myslím si, že asi s tými českými rovesníkmi sú najlepšie zápasy. Takže... Ako to fungujeme medzi Slovenskom a Českom? Sú tam aj nejaké spolupráce, čo sa týka turnajov a prípadne je to lepšie v Čechách? Vedia to tam lepšie organizovať a majú lepšiu základňu? To zázemie v Českej republike a tá podpora všeobecná nie len zo strany súkromného sektora, ale aj zo strany, povedzme, Národného zväzu je možno trošku lepšia. Ale majú jednoducho vybudovanú infraštruktúru, majú vybudované ihriska vo viacerých oblastiach celej Českej republiky a ten záujem je tým pádom troška vyšší aj tým, že majú jednoducho prostriedky na to, aby ten šport aj propagovali. Ale čo sa spolupráce týka s našimi českými kamarátmi, tak to musím naozaj pochváliť, že máme nejaké vzťahy aj v Maďarsku, v Rakúsku, ale je to nie len teda jazykovou príbuznosťou, ale aj možno takou podobnou náturou, že s tými Čechmi si najlepšie rozumieme a zažili sme tam veľa úžasných turnajov, či na klubovej alebo reprezentačnej úrovni a v podstate máme so všetkými veľmi korektné a priateľské vzťahy. Aké je postavenie nášho národného slovenského tímu v rámci Európy? S kým si môžeme merať síly a kto je už, povedzme, minimálne o level vyššie? S kým si môžeme merať síly? No momentálne si myslím, jak Mišo povedal, tak aj už Čechmi, ktorí boli dlhú dobu pred nami, ale postupne ich dobiehame.